Diana Feitsch? Nee. Elsbeth Feitsch? En dan? Ben ik hier een Feitschetje? Nee. Okay. No. Dá sa povedať, že nie, ale občas nepohrdnem dobrou cigarou. Marek, fajčíš? Fajčím, som ja. Tak fajčíš? Nie. Sara, fajčíš? Občas fajčím. Ľubka, fajčíš? Nie. Fajčíš, Andrej? Nie. Fajčíš, že? Mhm. A máš pocit, že to pomáha nadväzovať vzťahy? Keď si v partii nejakých ľudí a všetci fajčia, a je ticho a ty máš problém a tam stáť, lebo si nervózna z toho, že sa všetci rozprávajú a ty nemáš čo povedať, tak to je veľmi dobré. Akože mala som potom tým pádom príležitosť sa rozprávať s nejakými ľuďmi, s ktorými si myslím, že by som inak sa hanbila k ním len tak prísť. Mne sa to nepáči ako sociálny konštrukt. Ja viem, že to je akože helpful. A vieš, čo sa mi ešte najviac nepáči? Že ľudia majú normálne prestávky na fajčenie. Toto by som absolútne zakázala. Normálne, že zakázať. Ja som bol taký prekvapený, keď som bol na FAMU na nejakom seminári. Všetci sedeli okolo stola takého veľkého a všetci tam fajčili. Mali tam psov a bolo to pomerne príjemné prostredie. Tak keby to nebolo, tak neviem, že či som asi som taká zavretá ako na tej animácii, vieš, že celú noc jak maluješ, tak by som malovala len a vôbec by som nemala žiaden sociálny život, kebyže nechodím na cigaretu. A nemáš pocit, že si o niečo prišla za to, že si nechodila fajčiť? Asi nie. Ja som proste... Mňa nezaujíma veľa ľudí. A ľudia, čo ma zaujímajú, tak s nimi trávim čas, keď chcem s nimi tráviť čas. Takže vravím, že keď som chcela s nimi byť, tak som tu bola a som nefajčila. Chápeš? Takže v princípe mi asi nič neušlo. Ale ja viem, že akože tie cigaretkové reči sú možno trošku iné. Svoje som si už odpracoval na tomto poli, takže o nič som neprišiel. A v podstate... Môžem iba spomínať. Boli to krásne časy s tou cigaretou. Asi nie. Ale tak ono asi nejde iba o to fajčenie, ale aj o to, či si asi tak rozumieme ľudsky. Nehovorím, že som o niečo aj prišiel, ale nemám ten pocit. A necítil ste sa niekedy tak diskriminovane v umeleckom prostredí, keď ste nefajčil? Nikdy. Diskriminovane sa cítim niekedy inokedy, ale toto rozhodne k tomu nepatrí. Nie. Ani moc, ne? Vôbec. A čo robíte, keď ľudia z vašho ateliéru idú fajčiť? Idete s nimi? Občas áno, ale nechávam ich tak, nech si oddychnú. Porozprávajú sa vonku pri cigarete. Niekedy mi je to ľúto, že keď ostatní si idú von zafajčiť, tak ja si nezafajčím s nimi a potom sa bojím, že si myslia, že ich akože nejak, neviem, že sa na nich tak nejak blbo pozerám, že oni fajčia, lebo potom tam len tak stojím a oni fajčia a nemám čo robiť s rukami, tak je to také... Oni sa postavili a odišli a ja som tam ostal sedieť. Som si vybral 10. Tak, a som na nich čakal, kým sa nevrátil. Ono to bolo tak, že vždy cez pauzu išiel niekto si zapáliť a ja som ostala vždy sama v ateliéri a cítila som sa hrozne. Pretože všetci tam preberali všetky nápady, námety vonku pri tej cigarete. Takže keď sa išlo fajčiť, tak všetci rozoberali tie veci. A to bol jediný vlastne priestor, kedy som sa mohla dostať k nejakému feedbacku alebo k niečomu proste, že čo zmeniť a ako... Takže som tam chodila furt a vlastne to bolo hrozne dôležité, no. A máš pocit, že si nadobudol niečo hodnotné vďaka cigaretám? Nie, nemám. Za cigarety nevďačím ničomu. Absolutne. Neviem. Asi nie, lebo si žiadny taký nepamätám.